Takže vlastne o tomto produkte Recovery H2 som sa dozvedel v podstate pri vstupe do tohto týmu Elkov Kasper. V začiatkoch mi o tom chalani veľmi rozprávali a vždy to boli perfektné informácie, ako im to uľahčuje tú regeneráciu alebo celkovo zvýhodňuje trénovanie. Takže o tom vôbec nebola žiadna debata nejako, či to chcem alebo či to nechcem. Bolo jasná odpoveď, že áno a vlastne využívam tieto doplnky stravy už takmer vyše 3/4 roka. Takže musím postrehnúť, že vlastne odkedy používam H2 Recovery, tak som vôbec nebol napríklad ani chorý, čo sa prejavuje aj na mojej naozaj fyzickej kondícii, nie len čo sa týka trénovania, ale aj bežného života, keďže naozaj sa cítim taký zdravší, plnší energie. A samozrejme počas tých tréningov, keď ťažko trénujeme na dennej báze a vieme vďaka tomuto produktu aj urýchliť tú regeneráciu a potom opäť tvrdšie trénovať, takže je to naozaj kvalitný produkt, ktorý môžem každému len odporučiť. Takže dávkovanie počas bežných tréningov alebo počas bežnej tréningovej jednotky to väčšinou dávam, takže jednu ráno, jednu na obed, večer, čiže 3-krát denne. A počas tých pretekov alebo počas etapových pretekov tie dávky zvyšujem na to maximálne množstvo, čiže až 6 tabliet denne. Napríklad aj teraz pred poslednými pretekmi pred majstrovstvami Slovenska a Česka som tie dávky už zvyšil počas tých tréningov, že sme vlastne posledný týždeň pred majstrovstvami som bral 6 tabliet. A naozaj aj vďaka tomuto produktu môžem mať teraz tento krásny dres na sebe, takže som za to naozaj nesmierne vďačný a určite to pociťovať hlavne v tej regenerácii a v tom skracovaní tej regenerácie, to je na tom najdôležitejšie. Takže aktuálne som v príprave na olympijské hry v Paríži, ktoré sa budú konať za vyše mesiaca. Vlastne od začiatku roka sa pripravujeme na tento vrchol sezóny, je to jediný vrchol tejto sezóny a aj vďaka tomuto produktu dokážem alebo môžeme tie tréningové dávky zvyšovať a vlastne znásobiť tú prípravu na práve tieto preteky. Ako som uviedol, Paríž ma čaká za vyše mesiaca a bude dôležité sa pripraviť perfektne na to, aby tie nohy sa točili správne, takže určite tie dávky Recovery H2 budú na maximum vytlačené.